Chcete mať pekne vyformované telo? Pekný biceps? Úprimne. Kto by nechcel? Ale je to až tak potrebné? Určite je. Pre naše ego. Ale zabudnime na chvíľku na ego a na krásu. Ukážem vám dôležitosť svalovej hmoty úplne z iného konca. A to z toho podstatnejšieho. Svaly nie sú len o vzhľade. Svaly sú orgán dlhovekosti. Veľa ľudí si myslí, že svalová hmota je len o estetike, väčšie ramená, pevnejšie nohy, lepšia postava. Pravda je ale oveľa hlbšie. Svaly sú doslova biologická ochrana života. Po 30-ke začíname prirodzene strácať svalovú hmotu. Po 40-ke sa tento proces urýchľuje a ak svaly nepoužívame, telo ich začne jednoducho vyhodnocovať ako zbytočné. Náš organizmus je veľmi úsporný. Čo nepoužívaš, to jednoducho vypína. Najprv prichádza strata sily, potom horšia stabilita, bolesti s chrbticou, slabé kolená, únava, pomalší metabolizmus, neskôr problémy s cukrom, inzulínovou citlivosťou, nadváhou a celkovým fungovaním organizmu. A práve preto sa dnes svalová hmota označuje ako jedna z najdôležitejších faktorov dlhovekosti. Prečo? Neviem, či viete, ako sa meria dlhovekosť. Dlhovekosť sa dá zmerať silou stisku. Je to fakt, sú na to prístroje, pretože svaly nie sú len motor pohybu. Svaly sú aktívne metabolické tkanivo. Pomáhajú regulovať hladinu cukru v krvi, zlepšujú inzulínovú citlivosť, pomáhajú spaľovať energiu aj v pokoji, chránia kĺby a chrbticu, podporujú hormonálne zdravie, zlepšujú krvný obeh a dokonca produkujú látky, ktoré pozitívne vplývajú aj na náš mozog. Áno, kvalitný silový tréning dokáže podporovať aj psychiku a koncentráciu nášho zdravia a mozgu. A teraz si predstav opak. Človek sa prestane hýbať, svaly slabnú, mozog prestáva niektoré pohyby aktívne využívať, telo stráca stabilitu, silu a aj odolnosť. Práve vtedy začína skutočný problém stárnutia. Nie je vek, ale strata funkčných svalov. Preto veľa starších ľudí nezlyháva preto, že sú starí, ale preto, že roky prestávajú používať svoje telo. Ale dobrá správa je, že naše telo dokáže reagovať na tréningy prakticky v každom veku. Aj po 40-ke, aj po 50-ke a dokonca aj po 60-ke. Svaly sa dajú budovať v každom veku. Sila sa dá obnoviť, metabolizmus sa dá zlepšiť a kvalita života sa dá výrazne zmeniť. Nejde tu len o kulturistiku, vzhľad, nejde o naše ego. Ide o zdravie, energiu a pohyb samostatnosti do vysokého veku. Preto ak chceš, aby tvoje telo fungovalo aj o 10, o 20 rokov, musíš svalom dať dôvod zostať. A presne s tým pomáham svojim klientom každý deň. Nie len lepšie vyzerať, ale hlavne byť silnejší, zdravší a funkčnejší aj v ďalších rokoch života. Ak sa rozhodneš začať, vieš, kde ma nájdeš.